Spor o golfový areál v Báči sa začal v roku 2011. V apríli najskôr Marian Kočner kúpil cez jednu zo svojich firiem pohľadávku voči firme Velten, ktorá areál postavila a vlastnila. Kočner získal pohľadávku v hodnote 2,7 milióna eur za približne 1,7 milióna eur. Firma, cez ktorú pohľadávku kupoval, si pritom v tom čase požičala 1,7 milióna eur od maltskej schránkovej firmy IIHL. Tá mala peniaze z vratky DPH zo známej kauzy hotelov na Donovaloch. Je teda možné, že za pohľadávku voči golfovému areálu zaplatil Kočner peniazmi z daňovej kauzy zo štátneho rozpočtu. Pohľadávka, ktorú Kočner získal, bola zabezpečená dvomi spôsobmi. Záložným právom na nehnuteľnosti tvoriace golfový areál v Báči a tiež záložným právom na akcie firmy Velten, ktorá ho vlastnila. Kočner teda najskôr využil záložné právo na akcie a získal firmu Velten, cez ktorú ovládal aj golfový areál. Maltská schránka IIHL následne previedla svoju pohľadávku voči Kočnerovi na vrátenie pôžičky 1,7 milióna eur na britskú schránku Exton Systems. Britskej schránke ale Kočner peniaze nevrátil. Namiesto toho jej postúpil svoju pohľadávku voči firme Velten aj so záložným právom na golfový areál. Britská schránka toto záložné právo využila na to, aby iniciovala dražbu golfového areálu. Areál v hodnote približne 10 miliónov eur napokon v dražbe kúpila už spomínaná maltská schránka IIHL za 25 miliónov eur. Napokon sa nehnuteľnosti vrátili ku Kočnerovi. V máji 2012, len 2 mesiace po dražbe, totiž IIHL predala golfový areál ako súčasť podniku Kočnerovej firme Gamatex Plus. Cena? 100 tisíc eur. A dôsledky? Firmy okolo Kočnera ovládli majetok v hodnote asi 10 miliónov eur cez pohľadávku, za ktorú zaplatili len približne 1,7 milióna eur. Z výťažku dražby vo výške 25 miliónov eur nezostalo ostatným veriteľom nič. Hoci pôvodná banková pohľadávka bola len 2,7 milióna eur. Firma Velten, ktorá areál postavila a vlastnila, skončila v konkurze. Štátu dlhuje 4 milióny eur na DPH. Golfový areál vlastní cez viacero iných firiem schránková firma z Karibiku blízka Kočnerovi.